Pán Zušťák, zakladateľ H-Voltu, vám všetko vysvetlí a pokojne sa pýtajte, aj keby vám niečo v procese nebolo jasné. Budeme radi, keď sa z toho stane nejaká plynulá diskusia. Ďakujem teda. Začnem asi tak ako minule. Niektorí tu boli aj minule, niektorí nie, ale skúsim teda povedať o tom na začiatku, že čo je H-Volt a prečo vlastne ten H-Volt vznikol. On to potom bude z toho viac jasné a zrejme to, čo budem hovoriť ďalej. Čiže H-Volt vznikol ako platforma pre zdieľanú elektromobilitu. Niečo, keď si to prirovnáte podobné, ako funguje Airbnb alebo Bolt. Čiže proste my sme videli, chceli sme vidieť elektromobilitu tak, že to nebude len klasický prechod z bežných dieselových a benzínových aut na elektrické auta. Teda nebudeme chodievať, tankovať elektriku niekde, tak ako chodívame tankovať benzín a diesel, ale sa ako keby z toho zmení tá ponuka z toho, že tí dodávatelia nám ponúkajú nejaký tovar, ten benzín a naftu a zmení sa to skôr na ponuku akejsi služby. Služby veľmi podobnej služby parkovaniu, čiže je to vlastne niečo veľmi podobné, ako majitelia parkovacích miest vybudovali parkovacie miesta, lebo chcú ponúknuť službu parkovania svojim zamestnancom, službu parkovania svojim klientom, rezidentom, komukoľvek. A teraz majú možnosť títo majitelia týchto parkovacích miest ponúknuť službu nabíjania na týchto istých parkovacích miestach a nepotrebujú k tomu žiadneho prevádzkovateľa pumpy. Ja sa strašne často stretávam s tým názorom, keď chodíme aj po rôznych mestách, po rôznych firmách, že oni ako mesto, keď majú pozemky a tieto pozemky prenajímajú benzínkam. A že oni vlastne vidia rovnakú oportunitu v nabíjaní, že prenajmú svoje benzínky či svoje parkovacie miesta, svoje pozemky rovnakým prevádzkovateľom, ako sú tie benzínky, len niekomu, kto tam proste bude predávať tú elektriku. Práve ale pri tom nabíjaní je tá možnosť, že vy vôbec nepotrebujete mať na tom mieste ako keby nikoho, kto vám bude tam prevádzkovať benzínku. Čiže máme také slogany, ktoré používame na LinkedIn a inde, že no CPO needed, že naozaj pri tej ponuke toho nabíjania nepotrebujete žiadneho externého charge point operátora, takého toho public, ktorý tam príde, dá si tam svoju nabíjaciu stanicu a prevádzkuje tam svoju službu, ale práve pri tej ponuke nabíjania ste schopní každý majiteľ parkovacieho miesta prevádzkovať tú nabíjaciu stanicu a službu nabíjania na tom mieste samostatne. Čiže to, ako teda, ale samozrejme pre každého ide o to, že OK, keď mám ponúkať nejakú službu, tak niečo proste mi to musí dať. Čiže každý podnikateľ samozrejme nebude ponúkať žiadnu službu, tovar ani nič iné s tým, že ho to stojí viac, ako mu to dáva. Ale pri tom nabíjaní si treba uvedomiť, že tá služba, ktorú to nabíjanie poskytuje, niečo stojí. Stojí to nejakú elektrickú energiu, stojí to nejaký ten hardware, tie nabíjacie stanice. Ale to, čo to prináša späť, nemusí byť zďaleka len ten priamy cashový prínos z tej služby toho nabíjania, čiže to, čo vyťahnem z toho EV drivera. Môžu to byť ale aj akékoľvek postranné benefity, ktoré ako keby vzniknú tým, že ten majiteľ parkovacieho miesta tú službu ponúkne a tým dokopy sa to môže stať naozaj táto nákladová položka alebo tento problém, ten challenges, ktorý ako keby začína tým, že potrebujeme nejak tú elektromobilitu začať riešiť, tak sa môže zmeniť na benefity a na funkčný biznisový model. Takéto základné, s čím sme my ešte začali, keď sme začínali, bolo presne to, že sa nás všetci pýtali, a vy robíte, tie vaše nabíjačky sú verejné, alebo to sú súkromné? A ja som nikdy nechápal tú otázku, len som potom pochopil neskôr, keď sme na tom trhu boli dlhšie, že tak naozaj tí charge point operátori natlačili tým ľuďom do hlav, že toto je to hlavné rozdelenie. Že sú nabíjačky, ktoré sú verejné a sú nabíjačky, ktoré sú súkromné. Verejné sú tie pri tých diaľniciach, pri tých obchodoch a tak ďalej, kde chodí nabíjať ktokoľvek, a súkromné sú tie, kde proste nabíjam len ja. Práve toto ale od začiatku bol taká pohnutka, myšlienka, alebo taký ten pohľad toho H-Voltu, že my sme nechápali tomu tvrdému rozdeleniu, že nabíjacia stanica musí byť taká alebo hen taká. Nabíjacia stanica má byť použitá v čím väčšom množstve času. Vtedy proste je zmysluplná a má byť použiteľná pre každého, kto na tom mieste zastaví. Ak tam zastaví niekto z verejnosti, no tak je vtedy verejná. Ak tam zastaví vtedy zamestnanec, no tak je nejaká súkromná. A ak tam zastaví zákazník, tak je nejaká semi-verejná. Čiže proste stále ide o to, že ide skôr nie o to, že aká je tá nabíjacia stanica, ale aké je to parkovacie miesto. Samozrejme z parkovacieho miesta vo vnútri v garáži v mojom rodinnom dome nerobím úplne, že public, že tam proste príde ktokoľvek, ale úplne v pohode to moje parkovacie miesto vo vnútri mojej garáže prenajmem môjmu zamestnávateľovi, ktorý si môže firemné auto nabiť v mojej garáži.
z mojej elektriky na nejaké nabíjacej stanici. Čiže aj tá nabíjacia stanica, ktorá je u toho rezidenta alebo u toho majiteľa tej garáže, tak môže byť istým spôsobom verejná, lebo sa na nej odplatne nabíja môj zamestnávateľ. Čiže to rozlíšenie medzi tým, čo je verejné a čo je súkromné, je taký ten prvý za mňa problém vôbec v tom pochopení tej elektromobility, lebo väčšina aj stále dnes, keď sa stretávame s nejakými zákazníkmi, tak proste hovoria, že chceme 15 nabíjačiek súkromných a 10 verejných. Ale chcete 25 nabíjačiek, to kde si ich dáte, ako tie miesta máte, tak akože ono to je už na vás. Najlepšie proste je urobiť ten mix, že naozaj nestavať nejakú rýchlejšiu nabíjačku na nejakom parkovisku pre zamestnancov, potom inú pre svoje fleetové autá a ešte inú pre vizitorov. Tak mám jednu, dve spoločné a nejak sa mi tam tí ľudia vystriedajú. Prípadne viem tú nabíjacú stanicu v rámci nejakého času zverejniť len istej tej skupine. Čiže práve to je to, čo sa v rámci AgeVolt portálu a toho softveru, ktorý sa okolo toho snažíme stavať, snažíme robiť, aby ten majiteľ toho parkovacieho miesta mal plnú voľnosť nad tým, kedy, komu a za akých podmienok tú nabíjacú stanicu bude zdieľať. Či si ju spojí so svojím loyalty managementom, či si ju spojí so svojím lístkom za obed, so svojím lístkom za nejaké ubytovanie, či ju spojí ako benefit pre zamestnanca, pre klienta, pre partnera, pre vizitora. Je to proste úplne jedno, čo s tým spraví, ale má tu možnosť v ktoromkoľvek čase s tým robiť čokoľvek. Ľudia sa takisto boja, že kde budú nabíjať na sídliskách, kde budú nabíjať, či tých nabíjačiek bude dostatok. Už teraz je proste preplnené miesta, oni si všetci, keď vidia rezervované miesta pre elektromobily, tak všetci sú z toho akože v šoku, že teraz, keď napríklad také Petržalke sa 20% miest vyhradí pre elektromobily, tak kde budú nabíjať tí ostatní, keď nebudú tam môcť nabíjať. Čiže zase aj to, čo sa snažíme presadzovať my, čo sa nám úplne asi nedarí, lebo aj výzvy, ktoré teraz vychádzajú práve na podporu nabíjacích staníc sú také, kde musíte bohužiaľ to miesto vyhradiť pre elektromobily, čo je za nás ako keby nezmysel. Nie je to udržateľná cesta, keby sme šli touto cestou, že na jednej strane sa hovorí, že o 5-10 rokov tu máme mať, nedaj Bože, 50% aut na trhu elektrických a na druhej strane sa hovorí, že všetky tieto miesta, kde budú mať stať nabíjačky, musíme natrieť na zeleno a dať k tomu značky a tak ďalej. No tak akože o 10-15 rokov by potom v Petržalke už nebolo nič iné, len zelené miesta. Lebo keď sa ten pomer preklopí, tak jasné, keď máte 2 miesta zo 100 pre elektromobil, tak tam ešte ich chcete nejak označiť, aby tam nezastal ten diesel alebo benzín. Ale zase, keď máte 2 zo 100, tak je už taká tá ľudská asi uvedomelosť, že keď mám 98 iných voľných, tak si zastavím tam a nie na tie 2. A keď tam niekto zastaví aj bez toho označenia, tak tam zastaví aj s tým označením. Že je to úplne jedno, ako náhle raz niekto má 98 miest voľných a zastaví svojim dieselakom na tom parkovacom mieste pre elektromobily, tak proste to robí na schvál a tomu nepomôže ani žiadna značka, ani zelená farba, ekologická zelená farba na zemi. Čiže len tým zbytočne robíme z elektromobility niečo, čo nie je ekologické a čo tu nie je pre všetkých. Ono potom je tá elektromobilita aj vnímaná, že je to elektromobilita len pre niekoho, že tie miesta sú tu len pre niekoho a že tá elektromobilita proste je tu len pre tú časť tej verejnosti a ono to potom celé robí problémy ďalej a ďalej, že to naozaj tí ľudia takto vnímajú a tá elektromobilita nie je presadzovaná tak, ako by mala byť postupne akceptovaná. No, tu máme teraz už teda to, že keď sa už rozhodneme, že máme tie nejaké parkovacie miesta a potrebujeme na tých parkovacích miestach, alebo chceme na tých parkovacích miestach začať budovať nabíjacie stanice, tak ktoré sú kľúčové faktory? Prvým kľúčovým faktorom je ideálne maximalizovať utilizáciu nabíjacej stanice, čiže ten počet tých nabíjacích hodín, ktorý sa na tej nabíjacej stanici niekto nabíja. Ak mám možnosť mať zdieľané stanice, či už pre svojich zamestnancov, klientov, kohokoľvek, samozrejme nemá zmysel robiť nabíjačky, na ktorých proste tá utilizácia bude 10 minút denne v priemere. To vám nezabezpečí návratnosť tých nabíjacích staníc do budúcna. Budú tam preto, lebo akože si splníte niečo. Veľakrát možno, že tá prvá bude takáto, lebo proste pri tej prvej možno, že nebude hneď utilizácia 4 hodiny, ale potom treba počítať ako keby s tým, že OK, tak rastiem tak, aby sa mi tie nabíjačky ako keby postupne vracali, čiže pozerám sa na nejakú tú priemernú utilizáciu, priemernú vyťažiteľnosť. Tie fajn čísla nastávajú niekde pri tom prelome. Je to jedno, či to je AC či DC, ale keď sme na nejakej hodine denne,
tak už tá stanica ako keby vie byť návratná. Čiže či už je to hodina denne statia môjho fleetového auta, či je to hodina denne použitia nejakého môjho zákazníka, verejnosti alebo kohokoľvek, ale snažiť sa dosiahnuť to, aby keď postavím nabíjacie stanice, tak nemusí byť každá, ale v priemere všetky vytvorili aspoň tú hodinu použitia denne. Použitie neznamená to, že tam niekto len stojí a nabíja 5 minút, potom tam len stojí, ale ako keby reálneho použitia, čiže reálneho nabíjania. Klasické auto na takej tej obyčajnej AC-čkovej stanici dobije 50 km za hodinu. Čiže ak máte fleetové auta, ktoré najazdia priemere 50 km za deň, tak úplne v pohode môžu mať svoju dedikovanú nabíjacú stanicu, lebo oni vyťažia tú stanicu v priemere na tú hodinu denne. Je to 11 kWh, ktoré tam za tú hodinu dobijeme pri tej stanici, pri tých bežných výkonoch, a to je zhruba 50 km toho dojazdu toho elektromobilu. Čiže tam už môžeme počítať pri tej jednej na to auto, no a pri tých ostatných treba naozaj počítať s tým, že ako tú utilizáciu zvýšiť. Práve máme aj teraz dosť veľa rokovaní s rôznymi aj verejnými sieťami alebo firmami, ktoré chcú vstúpiť do toho pola verejných nabíjaní, čiže chcú byť tí, u ktorých sa nabijete. Nie preto, aby ponúkali tú službu nabíjania, ale práve to vidia ako komplementárnu službu k tomu svojmu primárnemu biznisu. Ponúkajú čokoľvek, telekomunikačné kartičky, ponúkajú nejaké služby v poisťovníctve alebo niečo iné a práve hľadajú možnosť, ako pridať tým svojim zákazníkom nejakú väčšiu added value. Čiže hľadajú spôsob, ako postaviť nabíjacie stanice niekde v ich brande a ako tam ponúkať tú službu nabíjania tak, aby bola využívaná. Čiže čo vidia veľkí operátori, a vidíme to proste hlavne pri diaľniciach a na tých veľkých nabíjačkách, že ako náhle dáte cenu nabíjania 80-90 centov kWh, tak tá nabíjačka tam proste zýva prázdnotou. Veľa ľudí nám povedalo, že oni sa snažili, že oni dali o 5 centov nižšiu, dali to na 75 a stále to bolo prázdne. Takže radšej nechávajú 80, lebo tam aspoň zastaví niekto niekedy, kto musí. A už keď musíte, lebo by ste ostali na tej diaľnici stať, tak zaplatíte aj tých 80 centov, ale to práve nie je niečo, kde by človek išiel nabíjať, pretože môže, on tam nabíje len preto, že musí. A to, že musí, tak sa stáva ako keby čím ďalej, tým menej potrebné, lebo auta získavajú väčší dojazd, ľudia si vedia ako keby viac plánovať tie jazdy a tak ďalej, čiže zrazu tí ľudia už nestávajú na miestach, kde musia a nestávajú tam za účelom toho nabitia sa, primárneho účelu toho nabitia sa, čiže idem niekde len za tým účelom, že tam budem stať 5 minút, 10, 15 hodinu, 2, to je jedno koľko, ale proste budem tam len preto, aby som sa nabil. Už tí ľudia práve tým, že sa zväčšili tie možnosti nabíjacích staníc v domácnostiach, v obchodoch, v ich firmách a podobne, tak sa snažia nabíjať tam, kde nemusia, tam, kde môžu. A tam, kde môžu, budú tí ľudia nabíjať za cenu, ktorá proste je pre nich zmysluplná. Všetci si myslia, že Slovensko, alebo že ľudia nielen na Slovensku, ale v Európe nie sú cenovo senzitívni, ale to nie je pravda. Plus ľudia hovoria to, že veď elektromobilisti kupujú tí bohatí ľudia a tí nie sú cenovo senzitívni, to tiež nie je pravda. Čiže proste práve pomaly, my to tak vidíme, že čím bohatší človek, tým viac cenovo senzitívny, čiže on to nie je úplne pravda, že ten človek, keď môže nabíjať na nabíjačke za 25 centov a môže nabíjať na nabíjačke za 80 centov, na tie za 80 centov musí ešte pol hodinu čakať, a na tie za 25 centov nemusí, lebo to sa nabije u neho v robote, tak proste žiaden človek nepôjde, keď nemusí nabíjať na tú stanicu za tých 80 centov. Čiže tá utilizácia naozaj a tá cena toho nabíjania, ak chceme ponúkať to verejné nabíjanie, tak musí byť taká, aby u tých ľudí chytilo to, že nie, že tam musím ísť, ale tam môžem ísť. Že tá cena proste OK, ak si mám postaviť nabíjacú stanicu vo svojej firme, vyjde ma to nejaké peniaze, možno, že mám náročne, lebo proste to nie je moje parkovisko, som v nejakom nájme, proste nedá sa mi, tak proste akože aj niekde inde by som chcel, lebo tuto bude náročné, že síce by som mohol, ale stálo by ma to veľa tisíc eur na vybudovanie tej nabíjacej stanice, tak keď mám inú možnosť a môžem ísť nabíjať niekde, kde tá cena toho nabíjania nebude tak drahá, že mi to zrazu predraží tú jazdu tým elektromobilom a zrazu ma bude kilometr stať viac ako pri dízli alebo benzíne, tak pôjde. Ale tá cena by mala byť niekde, akože u nás podľa akože tých našich nejakých odporúčaní na úrovni 25 centov za kWh pre ACčka a naozaj, že tých 35, maximálne 40 centov pre DCčka. Že to je cena, ktorú akože vidíme u tých vodičov, že pri takejto cene sú naozaj bez toho, aby boli nútení, tak aby bez toho tam boli ochotní ísť a nabiť sa. Čiže akože aj keď ideme do Bratislavy a pred Bratislavou vidím odpočívadlo a na tom odpočívadle McDonald's bude proste stanica, tak keď vidím, že dôjdem,
a že sa v robote nabijem a vidím, že tá cena tam je 80 centov, tak sa nenabijem. Ale keď tam uvidím tú cenu na tej DCčke 40 centov, tak som ochotný sa nabiť. Lebo popri tom si dám ten jeden burger, niečo proste spapám, nabijem tam niečo a viem, že mi to pridá tú službu, pridá mi tie kilowatt hodiny, pridá mi to, že nebudem sa potom musieť plašiť už dneska ísť nabiť doma proste, alebo čokoľvek ďalšie a nestojí ma to tak veľa. Ale ako náhle tá cena je vysoká, tak naozaj ten počet tých nabíjaní tam rapidne klesá. Čiže treba počítať skôr s tým, že ak chceme aj z tej verejnej nabíjacej stanice vyťažiť ten zisk, tú rentabilitu, čiže chceme, aby sa tá stanica v čase splatila, tak akože sú dve štandardné cesty, ak na takomto trhu akože podnikať a to je proste ísť cenou do výšin a dúfať, že tam nájdem toľko ľudí, ktorí musia a že na nich získam tú väčšiu maržu na každom tom jednom nabíjaní alebo proste znížiť tú cenu a nájsť ten breakpoint, kedy zrazu mi tam nebude chodiť jeden človek za týždeň, ale budú mi tam chodiť 3 denne a tú maržu mi vyprodukujú, lebo tam proste budú chodiť o mnoho častejšie. A to práve sme videli akože na rôznych našich zákazníkoch, ktorí presne toto robili, že ten breakpoint je veľmi senzitívny. Že to naozaj je, že 5 centov hore-dole a máte buď to, že tam máte 4 hodiny nabíjania denne oproti 1 hodine mesačne. A vie to urobiť 5 centov. A že tam treba naozaj veľmi si s týmto ako keby narábať a nemyslieť si, že tí ľudia nie sú senzitívni cenovo a že môžeme ako keby s tou cenou robiť čokoľvek. Naozaj nabíjacia stanica vie byť o mnoho viac zisková o 5 centov s lacnejším nabíjaním ako o 5 centov s drahším nabíjaním. A vie to proste robiť akože násobné rozdiely. Treba s tou cenou pracovať, treba pracovať s tým, aké to parkovacie miesto vlastním. Či tam chodí veľa ľudí, či tam chodí veľa ľudí s elektrickým vozidlom, či je proste v nejakom, že akí sú to ľudia, či sú to ľudia väčšinou z panelákov, z rodinných domov, či sú to väčšinou flitoví ľudia, proste súkromné osoby. Čiže každé to parkovacie miesto niekto vystaval pre niekoho a on si pozná toho, kto tam stojí. Obchod si pozná svojich zákazníkov, zamestnávateľ si pozná svojich zamestnancov, čiže každý chápe, kto tam stáva a každý vie teda prispôsobiť tú cenu nabíjania tak, aby maximalizoval tú utilizáciu. Takisto nemá zmysel postaviť nabíjacie stanice pre zamestnanecké auta, aj keď viem, že mojich 20 zamestnancov má elektrické vozidlo, ale keď budem vedieť, že všetci majú nabíjačku doma a dochádzajú 50 km niekde, ja neviem, z Malinova a doma si nabíjajú za 18 centov proste z elektriky v zásuvke, tak im teraz, aj keď v práci postavím nabíjačke, dám ich to za 30 centov nabíjanie v práci, no tak to tam bude nabíjať, no nikto. Ale akože keď im dám za 20 centov to nabíjanie v práci, tak si proste tí ľudia možno, že uvedomia, že OK, tak ja si nemusím kupovať nabíjačku doma, alebo si to proste môžem kľudne v tej práci niekde dať, lebo to nie je veľký nárast. Stále ten zamestnávateľ tú elektrickú energiu, ktorú dneska na tom trhu kupuje, tak ju kupuje niekde na úrovni 15 centov. Keď nezvyšuje kvôli tomu rezervovanú kapacitu, nemá s tým nejako keby extrémne náklady, tak stále dokáže zarobiť 5 centov na kWh. A keď zarobí 5 centov na kWh, ale tí ľudia tam naozaj budú stávať a budú nabíjať, tak zarobí o mnoho viac, ako keď zarobí 0 na kWh za 30 centov. Čiže proste stále treba počítať s tým, čo je tam možné urobiť. No a samozrejme, okrem tej utilizácie, snažiť sa znížiť alebo minimalizovať fixné prevádzkové náklady, čiže aby tá stanica, keď tam stojí a náhodou sa tam ako na nej nikto nenabíja, alebo keď sa niekto nabije, tak aby ma to nestalo vo fixe strašne veľa. Čiže aby som tam nemusel platiť za tú rezervovanú kapacitu, aby som tam proste nemusel platiť nejaké náklady, ktoré vedia byť také drahé, ktoré potrebujete na to, aby sa splatili, že desiatky hodín mesačne na to, aby ste ich splatili. Pri verejnej nabíjacej stanici, ktorá je na dedikovanej prípojke, čiže máte 100 kW prípojku, na ne máte 100 kW stanicu, tak aby ste zarobili len na tú prípojku mesačne, tak potrebujete prenabíjať viac ako 2 hodiny denne toho auta, aby sa ako keby vôbec ste zarobili na tú rezervovanú kapacitu. Čiže ešte nesplácate ten capex tej nabíjačky, ešte nemáte z toho žiaden zisk, nič. Vy potrebujete proste dostať toho človeka, aby tam nabíjal minimálne 2 hodiny denne, aby ste vôbec boli v čiernych číslach, čo sa týka tej rezervovanej kapacity. Čiže naozaj snažiť sa nestavať nabíjacie stanice tak, aby tvorili pravidelné fixné prevádzkové náklady, ale snažiť sa tam ušetriť, aby sa dalo dostať k tej návratnosti čím rýchlejšie. Čiže to, čo ponúkame my, tak aj minulý mesiac sme mali prezentáciu ohľadom nášho energetického manažmentu. Ten sa snažíme stále ďalej posúvať. Akurát teraz dokončujeme a na konci tohto kvartálu, čiže na konci júna bude, verím, vydaný úplne nový portál My Age World, ktorý proste umožní
o mnohom hĺbšie možnosti energetického manažmentu cez viac lokalít, viac možností, viac integrácií a viac všetkého ešte ako to je teraz. Čiže vnímame toto ako jednu z tých potrieb a nevyhnutností, aby naozaj tí ľudia nemuseli platiť za vysoké fixné náklady. No a potom model na zvýšenie utilizácie nabíjacej stanice, čiže práve to, čo umožňujeme, je nemať tú stanicu len nejakú, čiže len verejnú alebo len súkromnú. Umožňujeme meniť pre majiteľa dynamicky grupu ľudí, ktorí na tej stanici môžu nabíjať, dynamicky cenu, dynamicky všetko. Čiže ak máte dynamický pricing na elektrickej prípojke, vie sa tomu nabíjacia stanica prispôsobiť, aby ste dokázali v istých hodinách stále s nejakou rozumnou maržovosťou poskytnúť to nabíjanie tým ľuďom, aby ste v istých hodinách dokázali tú nabíjačku mať napríklad len pre svoje potreby, lebo viete, že tam vtedy stavajú vaši zamestnanci, lebo tam stavajú vaše fleetové auta, ale je veľmi veľa parkovacích miest. A to som práve, keď som hovoril o tej Petržalke, tak keď sa pozrieme na Petržalku, že sa ma ľudia pýtali, že ako tam budú ľudia nabíjať. No, keď pozriete na parkovacie miesta, ktoré sú biznisové, čiže sú to rôzne firmy, ktoré tam cez noc možno, že veľmi nestávajú, majú tie proste miesta voľné, tak práve tie firmy, ak by v nejakom pomere nainštalovali nabíjacie stanice na svoje parkoviská a ponúkli to nabíjanie v noci pre tých rezidentov v okolí, tak si dokážu aj niečo zarobiť, lebo proste keď vám tam príde na tú nabíjacú stanicu niekto, kto nabíja polovicu svojej batérie, tak on bude nabíjať 5 hodín v noci. Keď má nejakých 40 kWh potrebuje nabiť, on to bude nabíjať reálne proste 4-5 hodín. Čiže tá utilizácia tej nabíjacej stanice bude ako keby úplne super. Vy si priťahnete zákazníka, dáte mu cenu, že ešte nič ako 25 centov, lebo proste pri 5 hodinách vám stačí tú cenu dať naozaj že minimálnu. On tam bude chodiť rád, bude vás vnímať ako nejaký zelený podnik a nie ako niekoho, kto na noc zatvára rampy parkoviska a účtuje si 3 € od každej ďalšej začatej hodiny a podobné veci, čo sa proste veľakrát stáva u rôznych retailových obchodov a podobne. Kde to dáva zmysel cez deň, ale nedáva to vôbec zmysel v noci. Čiže oni, keď zavrú tie svoje obchody, zavrú tie svoje maloobchodné predajne, tak práve oni môžu byť tí, ktorí jednoducho v noci proste poskytnú tie svoje parkoviska pre nabíjanie. Zase nie s obrovskou sumou. Čiže áno, cez deň tá nabíjačka, aby som tam nemal tých ľudí, keď tam tých nabíjačiek postavím pred nejaké terno, ktoré má, ja neviem, 20 parkovacích miest, tak keby som postavil 20 nabíjaček, tak mi tam, keby som dal cenu 20 centov, tak mi tam stoja všetci a nabíjajú sa. Hej. Ja pre svojich zákazníkov nemám parkovacie miesta. Čiže áno, cez deň cena vyššia, prípadne cez deň cena len pre tých, ktorí naozaj nakupujú. Čiže niekto príde nakúpiť si, má bloček za 20 €, tak proste dostane cenu 20 centov. Kde máš bloček 20 €, tak proste platíš euro. Hej. Ja ťa tu nechcem cez deň. Proste akože toto tu nabíjanie je cez deň pre mojich klientov. Ale áno, príď po 19., príď po 20., tam už každý aj bez bločka proste má cenu 20 centov. Proste príď, zastav si tu, parkuj celú noc, ale musíš odísť do 7 rána alebo do 8 rána. Kľudne si príď kúpiť ráno rohlíky, zbal sa a môžeš proste ísť. Ten obchod má pridanú hodnotu, robí nejakú osvetu, ponúka službu komunite a verejnosti, ktorú proste môže ponúkať dokonca nie že nákladovo, ale ziskovo, ale riešiť si aj svoju primárnu potrebu a to je to nabíjanie pre tých svojich zákazníkov počas tých štandardných otváracích hodín. No ale zrazu tá nabíjacia stanica nemá tú utilizáciu pol hodinky, lebo je to len pre tých zákazníkov, ale hneď získajú tú utilizáciu v noci v hodnote 1, 2, 3, 4 hodín a tým pádom aj keby cez deň ešte tí zákazníci tam veľmi nestávali alebo niečo, tak môžu to ako keby získať na tej druhej strane. Čiže naozaj v rámci toho modelu sa snažiť, ak je to možné, ako chápeme, že to nie je možné všade, ale nájsť ten model taký, aby sa vedela tá utilizácia maximálne zvyšovať. To, čo teraz aj tu ukážem, ten preklik, tak máme k tomu aj... Jasné. Bude váš systém, alebo vie dnes váš systém účtovať aj parkovné? Povedzme, aby ste po tej 7. vedeli toho človeka vytlačiť von, hej, lebo povedzme zabudne, ale aby vedel, že teda OK, nehal som tam auto, aj keď už tam stojí v čase, kedy to naozaj je problém, tak vtedy platí parkovné. Hej? Štandardne nielen u nás, ono to je taký ten bežný štandard Hubjectu, neviem, či poznáte Hubject, je to taká nejaká medzinárodná sieť na e-rooming, čiže aby si mohol akýkoľvek majiteľ nabíjacej stanice zadať podmienky aj pre iných prevádzkovateľov, čiže aby sme, ja neviem, na týchto staniciach u vás vedeli dať podmienky, za aké peniaze tam môže tankovať alebo nabíjať klienti Greenwayu, ZSE, Driveu a týchto verejných sietí, tak je taký ten konsenzus na pricing modely, kde ten pricing model pozostáva z ceny za kWh,
potom je možné pridať cenu jednotkovú za nabíjanie, čiže začnem nabíjať, zaplatím 50 centov. Čiže nejaká jednotková cena za nabíjanie, jednotková cena za kWh, potom je tam cena za parking fee, čiže to je cena, ktorá proste platí počas celej doby pripojeného vozidla, nejaká euro na hodinu, proste čokoľvek, ak chcem, môžem zadať. A potom je tam cena za occupy fee, čiže ako keby cena za blokovanie parkovacieho miesta po nabití, kde si zadáte čas, koľko po nabití, nejaká pol hodinku po nabití, čiže skončí nabíjanie, pol hodinka a po pol hodinke po nabití sa začína zase účtovať tá nejaká cena za okupovanie toho miesta. A tento model si viete ako keby meniť rôzne cez deň, rôzne v noci, čiže ako keby takýto pricing model si môžete v rámci schedulingu naschedulovať ako keby na rôzne časti dňa v rôznom setupe a viete ako keby dosiahnuť presne to, že počas dňa dáte parking fee kľudne ešte k tomu euro na hodinu, taký, aký máte bežný na parkovacom automate alebo sa niečo iné. Prípadne dáte ten occupy fee po nejakom čase cez deň dlhšom alebo kratšom skôr, hej, že v noci po dlhšom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je tam ako keby možné nastaviť a nešli sme, ako niekedy sme mali my o mnoho širšie ešte možnosti tých nastavení, len tam proste je problém, že aj tak potom to nie je v týchto možnostiach možné zdieľať tým iným sieťam. To znamená, že nabíjačky sú vo vašej sieti, ale normálne funguje roaming pre Greenway, pre ZSE Drive a povedzme pre Greenway môžeme mať ja s nimi dohodnuté nejaké sadzby a zo ZSE Drive nejaké iné? Ak si chcete dohadovať priamo s nimi, musíte mať vytvorený sub-CPO na Hubjecte. Je to možné, je to ako keby o niečo viac roboty, čiže vy ako keby na prvú buď akceptujete tie ceny a dohody, ktoré máme my s nimi. S každým ako keby máme uzavretú tú nejakú už zmluvu, aj s OMV, Slovnaftom, DXCčkom, Greenwayom, ZSE, proste so všetkými. Čiže buď si poviete, že OK, vy máte vždy možnosť, že komu tú nabíjačku idete zdieľať. Tak buď ju nezdieľate nikomu a je zdieľaná len vám, vášmu profilu u nás v účte, nikto za nič neplatí a vy sa na ňu ako keby nabíjate. Potom ju môžete zdieľať iba obmedzeným profilom s našim účtom. Čiže váš sused, ktorý má login do HVoltu, váš zamestnanec, ktorý má login do HVoltu, vaši rezidenti, ktorí majú login do HVoltu, čiže ako keby zdieľate to len istým loginom v HVolte, to je tá druhá možnosť. Tam už môžete zdieľať za peniaze alebo zadarmo, to už ako keby na vás. Tretia vyššia možnosť je zdieľať public v HVolte, čiže všetkým účtom, ktoré sú v HVolte, aby proste videli tú nabíjaciu stanicu. Medzi tým je ešte možnosť zdieľať to len na profily v istej domene. Čiže zdieľam to všetkým v HVolte, ktorí sa zaregistrovali s mailom @, terno.sk, tak všetkým týmto proste zdieľam tú stanicu zase zodplatne alebo bezodplatne. A nad rámec toho potom ešte môžem povedať teda, že OK, tak nechcem to zdieľať len v HVolte za tie podmienky, ktoré som si ja stanovil, lebo tam pre každú z týchto grup si viete stanoviť samostatné podmienky, cenové, časové, všetko. A potom si môžete povedať OK, ale ja to chcem zdieľať aj v tom e-roamingu a chcem to zdieľať proste so všetkými dohodami, ktoré proste HVolt má, čiže chcem, aby tam mohol nabíjať aj DCS-ko, aj Greenway, aj ZSE, aj niekto. Vtedy ale akceptujete tie ceny, ktoré ako keby my s nimi máme, alebo podľa tých ako keby budete ako keby dostávať tie peniaze, alebo je tam teda tá úplne najväčšia možnosť, a ešte nie je dokonca najväčšia, to je len taká tá pod, že sub-CPO si spravíte, vtedy si s nimi dohodnete samostatné ceny, poviete ich nám a my s nimi urobíme ten deal cez ten Hubject. Takto ako keby vám to urobili cez vaše sub-CPO a ten najvrchnejší model, ktorý ako keby ešte ponúkame, je to, že môžete mať že úplne svoje CPO, že máte úplne že svoj kód do Hubjectu a vy si v Hubjecte spravujete tie svoje kontrakty so všetkými skrz celú Európu úplne, že sami ide to úplne mimo nás. Čiže len si dáte ako keby to svoje sub-CPO ku nám a tie stanice sa normálne na tej mape Hubjectovej ukazujú ako SK, hviezdička, Mercedes, proste čokoľvek a vy si ako keby viete úplne bez nás spravovať všetky kontrakty na tom Hubjecte. Hej. Že väčšinou to nemá zmysel, ak je to proste niekto, kto je menší, lebo hlavne takéto veľké siete, ktoré nám tam dlhšie trvali, ako OMV, Slovnaft a podobne, proste akože oni idú od toho, že koľko megawatov ročne prenabíjate jedným druhým smerom, tak ako keby ceny vám dávajú, tam akože nedohodnete s nikým len tak pri pivečku, že vám dá lepšiu cenu. Čiže ako keby má lepšie byť ako keby skrytý pod tou umbrellou HVoltu, kde máte ako keby šancu vy dostávať najlepšie ceny na svojich nabíjačkách. Prípadne vaši užívateľia sa môžu ako keby kartičkami, ktoré máte v HVolte založené, nabíjať na iných sieťach za najlepšie ceny.
Čiže ako keby on to funguje obojstranne, ten Hubject u nás, čiže akože sme tu aj pre tých majiteľov nabíjacích staníc, ktoré tieto stanice môžu zverejniť pre užívateľov iných, ale ako náhle majú vaši zamestnanci alebo vy sami kartičku našu, tak viete sa touto kartičkou nabíjať na akejkoľvek inej sieti za nejakých proste poplatkov, ktoré by ste si myslím sami s nimi nedosiahli. Akože áno, proste bohužiaľ tie poplatky sú väčšinou také, že keď si u nich kúpite nejakých 20 eurovú alebo 10 eurovú akože mesačnú službu, tak dosiahnete možno, že lepšiu tú cenu za kWh, ako máme my. Ten Hubject proste funguje naozaj tak, že pre tých našich EV driverov my máme tú cenu bez toho, aby sa k niečomu museli zaviazať. Čiže oni väčšinou majú tie nejaké programy, že keď sa neviažete ku ničomu, tak tá cena je proste obrovská. My máme ceny lepšie ako tá ich obrovská cena, ale zase keď si u nich zaplatíte 9 eurový balík a naozaj jazdíte a na tej sieti proste tankujete, tak akože máte to pravdepodobne ako keby u nich lacnejšie, ako by ste to nabíjali u nás. Pre ale podnikových alebo fleetových klientov je to väčšinou ten rozdiel, ktorý tam býva, neviem, že 5 centov proste je u nás drahšie ako tam, nie je tak dôležitý ako to, že keď by mali takýchto kartičiek viac, tak zrazu proste mám viac vyúčtovanie. Čiže príde mi vyúčtovanie z Greenwayu, zo Slovnaftu, ja neviem, skadiaľ, proste zo šadiaľ mi prídu vyúčtovania. V H-Volte mám nejakú správu fleetu, čiže mám tam možno, že tieto nové fleet trackery, ktoré teraz budeme mať, čiže proste mi to robí knihy, jazd, nabíjania a všetko, ale to nespojíte potom dokopy. Čiže potom ako keby veľakrát je tam bohužiaľ tá potreba nabíjať cez H-Volt všetko, a vtedy ako keby máte v tom H-Volte kompletne reporting tých svojich jazd, ktoré proste máte. Čiže dá vám to väčšiu pridanú hodnotu ako možno tá cena. A zase veríme, že aj keď tá naša sieť takýchto EV driverov proste bude rásť, tak nám bude aj klesať tá cena u tých prevádzkovateľov. My ju máme úplne že otvorenú, čiže nemáme tam žiaden za tým nejaký skrytý pricing model alebo niečo podobné. Čiže presne vidíte, koľko nám tí prevádzkovateľia dali tú cenu, vidíte, koľko sa nabíjate, čiže ako keby je to tam otvorené a voľné. Čiže dnes sa viem s H-Volt kartou komfortne nabíjať aj na Greenway, aj na Shelly, aj z SE Drive. OMV, je tam ich viacero, áno. Za rozum, také ako majú oni tie public, o niečo lacnejšie, plus minus tam niekde. Čiže nie je to niečo, že by sme my boli o 20% drahší, že keď idete cez nás, tak sme drahší. Nie je to vhodné, ako hovorím, pre tých, ktorí si proste platia ten balík a vedia, že proste nabíjam len na nabíjačke ZS, lebo ju mám proste pred robotou, tak je mi výhodnejší ten balík, tam proste nehovoríme, že sme v tom výhodní, ale keď proste je to tak, že raz mesačne sa nabijem na Slovnafte, raz na Greenway, raz na ZSE, tak ako keby s tým naším sa nabijete za rovnaké ceny, ako keby ste sa za každým zaregistrovali v tej sieti, tak je to proste... A vyúčtovanie máte zložité a proste všetko ostatné, čiže... Nemám rado. Takto. Na našej stránke support.hvolt.com v plánovacích nástrojoch návratnosť prevádzky nabíjacej stanice máme takúto peknú kalkulačku. Tých nástrojov tam sú asi 4. Čiže máme návratnosť lokálnej nabíjacej infraštruktúry, výpočet pre overenie potrebnej veľkosti elektrickej prípojky, koľko ušetrím na PHM a návratnosť prevádzky. Či to je návrh prvé návrh a posledná tá návratná prevádzka nabíjacej stanice. Čiže pre tých, ktorí chcú vedieť, aký je rozdiel vlastniť elektrické vozidlo a dieselové vozidlo, tak pre nich je táto kalkulačka, koľko ušetrím na PHM. Tam proste vidia všetky tie veci, ktoré proste môžu ušetriť, ak prejdú na elektromobil. Pri rôznych cenách si tam vedia navrhnúť. Ale to, čo dneska vám ukážem, je táto vlastne kalkulačka pre návrh prevádzky nabíjacej stanice. Je to celé o tom, že je to buď jednoduchý alebo rozšírený. Ten jednoduchý je naozaj taký, keď chcete naprvu rýchlo vidieť, proste, že či to proste bude v čiernych číslach, červených, niekto vám hovorí to, niekto iný proste toto, tak tu máte také tie jednoduché výpočty. V rozšírených možnostiach už môžete vytvárať výpočty pre viacero staníc vo viacerých rokoch, viacero typov a tak ďalej. Tu si ako keby môžete namodelovať, že čo keď v prvom roku zapojím jednu nabíjačku AC-čkovú, potom v ďalších rokoch pridám nejaké DC-čky, niečo. Ku každej tej stanici tu máte nejaké ceny obstarania tej stanice, ročné náklady na tú stanicu, potom náklady na kWh elektrickej energie, za koľko kupujete elektriku, koľko vás nejaké ďalšie mesačné náklady a potom
za koľko to nabíjanie ponúkate tým vodičom. Zase v rokoch sa môžete hrať s tou cenou, že proste to nabíjanie bude drahšie, lacnejšie, lebo proste veľa ľudí, keď ukážeme im len ten jednoduchý výpočet, že teraz to je tak nám hneď povedia, no dobre, ale ja si myslím, že o 5 rokov tá cena proste bude nižšia, vyššia a proste niečo. Tak tu môžete proste si naklikať, čo len chcete. Čiže je to proste pootvárané tak, aby vlastne každý si vedel naozaj nadefinovať, čo len chce a potom táto posledná tabulečka ešte je aj utilizácia v rokoch. Čiže koľko priemerne denne strávi človek hodín na tej nabíjacej stanici a budem za to platiť. Čiže zase, keď prídete do toho na prvýkrát, tak sú tam čísla, ktoré sú podľa mňa konzervatívne a také, ktorým proste my veríme, že sú udržateľné. Môžete si ale teda akékoľvek meniť. Tu máme aj nejaké tie čísla pri DCčkách, pri ACčkách. Presne nehovoríme, že v prvom roku viete dosiahnuť hodinu nabíjania kdekoľvek, proste bude sa to v rokoch zvyšovať, znižovať a teda. Môžete si to nasimulovať tak, ako plánujete, ako tomu veríte. Ako náhľadáte potom vypočítať návratnosť, tak vám vyhodí takúto komplexnejšiu tabuľku, kde vám napočíta pre jednotlivé roky kompletne fixné náklady, tržby, zisky, proste všetko. A tu v tejto poslednej tabulečke uvidíte to, že ako v tých rokoch si stojíte, kedy sa vám tá nabíjacia infraštruktúra začne splácať. Ja skúsim len nahodiť teda, že v prvom roku by sme tam nahodili nejakú jednu AC-čkovú stanicu. Chceme ju, náklad na energiu máme 20 centov. Tam keby som znížil na tých 15, ako som hovoril, čo je teraz taký ten bežný. A chceme ju predávať nie za 3, ale za tých 25. Ako som hovoril, máme nejakú utilizáciu, začíname na hodinke a rastieme po 10 rokoch na 4 hodiny, čo je ten počet toho, že mi tam stojí každý deň človek, ktorý nabíje polovicu baterky o 10 rokov. Čiže dostanem sa ako keby do tej utilizácie niekde tam. Tak keď dám prepočítať návratnosť, tak vidím, že OK, prvý rok som v strate, tá nabíjačka ma niečo stála a nezarobilo mi to. Druhý rok som stále v strate a od 3. roku som v zisku na jednej jedinej nabíjačke, ktorú takto prevádzkujem a dostávam sa k zisku pri 10 rokoch na úroveň 9 000 eur v sumáre, v kumulatíve. Čiže to je ako keby kumulatívna strata alebo kumulatívny zisk, ktorý riešim. Tu mám ten kumulatívny čistý zisk, čiže čistý zisk je 11 000 eur a mám tam ako keby tie náklady, ktoré proste mi tam nejakým spôsobom rástli. Tu vidím ten zisk každého roka, koľko proste v tom roku, čiže v tom 10. roku som schopný na tom jednom AC-čkovom bode zarábať až do 1666 eur. Ak mi tá nabíjačka proste vydrží 10 rokov, ak nepotrebujem ako keby ju nejak obmeniť a tak ďalej, ale to ako keby všetko sa dá v týchto číslach nastaviť, čiže práve tá kalkulačka má byť ako keby silná v tom, lebo každý tú elektromobilitu vidí nejak inak. To máme problém aj s našimi investormi, aj proste s zákazníkmi. Všetci povedia, že OK, my tej ideológii H-Voltu, alebo tomu videniu H-Voltu veríme všetko, my neveríme tým číslam e-mobility. A to je ako väčšinou problém, hej? Že on není problém proste neverí tejto tabuľke, väčšinou ľudia majú problém v tom, že neveria, že tu tá e-mobilita bude. Sice myslím, som teraz pozeral tento minulý kvartál, že bol najlepší v predaji elektrických vozidiel v Európe 25%, keď sa nemýlim, aby som náhodou netrepal, ale myslím, že 25% cca aut v Európe minulý kvartál, ktoré sa predali, boli elektrické. Čiže naozaj začína to stúpať. BYD, že prvýkrát zasadilo Teslu, čiže boli prvýkrát pred Teslou, ale teda neboli stále ako keby hore. Vyhrala to Škoda Elroq. Niečo také, že títo proste... Čiže že tí boli ako keby teraz najsilnejší, akože rastú, čiže vidíme, že už to sú aj auta a naozaj tá Škoda Elroq je proste auto za akože okolo 30 000 sa dá kúpiť. Keď som aj pozeral, lebo ma to zaujímalo, vlastne som to nepočul, čo to za auto je. Keď som to pozeral, okolo 30 000, od 30 do 50 sa dá kúpiť, čiže už to nie je nejaká cenovka, ktorá proste je úplne akože závratná. Čiže už naozaj tá e-mobilita začína byť, vidíme aj pre ten mass public, keďže 25% je naozaj keby už dosť, tak ono, kdy sa hovorí, že príde ten čas, kedy sa to proste zlomí a tí ľudia proste už nebudú kupovať tie dieselové benzínové autá. Že do toho času to je vždy náročnejšie, ale akože ten priemer celoeurópsky 25% naozaj, že už dosť vysoký. Ma prekvapilo, som čakal tam, že keďže viem, že Slovensko má tam niekde, že 3%, tak som čakal, že priemer európske, takže 8%, že zastávame, takže sme tak v polke toho, čo tá Európa, ale keď som videl, že priemer európsky je 25, tak som pochopil, že sme na tom o dosť horšie, ako som si myslel. Takže
Ale proste bohužiaľ tá Európa a tie automobilky tu nebudú pre nás vyrábať, si myslím, že dieselové a benzínové auta, len preto, že tu je Slovensko. Čiže ono, keď sa to zlomí v celej tej Európe, tak samozrejme proste postupne sa to bude musieť lámať aj u nás. Že aj keď budeme stále na chvoste, tak aj ten chvost proste bude stále väčší a väčší, že ono to proste ako keby príde. Tak sme aj na špici v počte nabíjačiek na jazdiace auta sme na A máme tých aut. Koľko máme, hej, no. Čiže áno, tak niečo bonus, niečo nevýhoda, no. Takže tak, čiže toto som chcel teda v tomto ukázať, že teda áno, s týmito číslami sa tu dá hrať, dá sa proste riešiť presne to, že ako by ste si to predstavili, ako by ste si to vedeli. A potom je to aj takéto jednoduché, že keď sa vám v týchto veľkých číslach proste nechce hrabať, on to vypočíta to isté, ale tu skúsim nejakú DCčku, čiže mám nejakú DCčku, čiže tú rýchlejšiu nabíjacú stanicu. 300 dajme 300, jednu stanicu, priemerný náklad 0,2 môžem nechať, doba používania za deň hodinu, a predajná cena, keď sme nechali len, že 35, hej, ako tam navrhnúť, tak mne to zvýši, hej, čiže mi dá na 0,90, ty kokso, to by bolo lacné. Nie, drahé, 90 centov, hej, čiže to je akože strašne drahé, čiže keby som tam dal naozaj len, a necháme tých 90, to potom zmeníme, aby sme to videli, ak sa to proste mení, čiže keby som mal hodinu 25 na nej denne vyťaženú a mal by som cenu 90 centov, čiže to je taká tá naozaj, že cena Ionity nabíjačiek na diaľnici, hej, také tie naozaj tie najrýchlejšie nabíjačky na diaľnici, tak za takúto cenu to teraz akože viete kúpiť. Obstarávacia cena jednej stanice je 70 000 eur, čiže je to akože o mnoho viac ako je realita, akože tá realita je pri takejto, sme niekde na 40 podľa mňa akože aktuálne, alebo ešte pod 40. Od akého výrobcu? Watt Saving aktuálne. Čiže to sme sa stali distribútorom pre Slovensko práve v posledných mesiacoch. Akože je to podobné aj pri Star Chargeri, aj pri Watt Savingu. Watt Saving je ešte, ako keby ešte lacnejší. Ich doniesol, ak poznáte, Inobat. Čiže Inobat, ak sa teraz spojil s tým Gotion a vytvorili ten Gotion Inobat batériu kvôli tej baterkárni, tak ten Gotion to sú Číňania, ktorí teda s tým Inobatom idú robiť tie baterky a ten Gotion dotiahol na Slovensko výrobcu Watt Saving, ktorý v Európe ešte veľmi neperformoval. Sú štvrtým najväčším výrobcom nabíjacích staníc v Číne, ale naozaj sa zameravali viac na ten čínsky trh. Teraz ich dotiahli tu, podarilo sa nám s nimi podpísať nejakú, alebo teda uzavrieť nejakú dohodu a tie stanice sú naozaj niekde. Star Charge sme brali, že je toto najlacnejšie, čo sa dalo, najlacnejšie, funkčné, čo sa dalo kúpiť, čo môžete akoby dôverovať. Ten Watt Saving teraz prišiel s cenami, ktoré sú zhruba polovičné oproti tomu Star Chargeru, čiže naozaj tá cena ako keby rapidne klesá tých nabíjacích staníc, o to sa tie nabíjacie stanice stávajú dostupnejšie a dostupnejšie, čiže tu môžem úplne s čistým svedomím dať po novom nejakých 40. Náklad na vybudovanie kabeláže 10 000, spoločný jednorazový 1500 a aj ročný prevádzkový náklad na nejakú jednu stanicu, čiže 1500 eur na nejaké servisy, filtre, niečo. Nám vypočítať návratnosť. My si povedali, že no za 2 roky to je splatené. Už v prvom roku to je splatené. Že pri týchto číslach to už je splatené v prvom roku a v 10 rokoch to urobí kumulatívny zisk 731 937 eur. Čiže Nemám chybu. Viacerí tak akože to prepočítavali a mysleli, že tam tá chyba je. Ona tam tá chyba nie je dokonca. Chýbajú tie Porsche Taycan. Dokonca ako keby tu ani nepočítam, že by sa nabíjalo 350 kW, čiže ja počítam, že tá cena, alebo tá dĺžka je hodina 25 denne, ale počíta sa priemerný výkon pri tejto vysokej polovičný. Čiže ja počítam priemerný výkon, že tam nenabíjam 350 kW za hodinu, ale nabíjam niekde proste polovicu z toho priemerne, lebo akože niekde tam to je vyššie, niekde menšie niečo. Akože toto celé počíta ten systém už od tých nabíjacích staníc AC-čkových, kde pri 11 kW počíta nejakých 9 kW, pri DC-čke 30 kW počíta 30, lebo proste keď máte DC-čku 30 kW, tak drvivá väčšina aut bude nabíjať reálne 30, tam není žiadna proste niečo. Ale čím to DC viac stúpa, tak tým ako keby tá utilizácia toho výkonu je menšia, lebo tie auta nie sú schopné nabíjať všetky plným výkonom, lebo tam proste aj keď sú schopné nabíjať, tak sa prehrajú im baterky a prechladia sa im baterky a neviem čo všetko ďalšie. Čiže aj s týmto to počíta, aby to naozaj bolo že konzervatívne, aby tam proste niekto mi nepovedal, že ale to nejde 350 celý čas. No nejde a tuto akože je dopočítané, čiže kľudne môže ktokoľvek do toho vrtať, akože je to vrtateľné. Že to nechávajú na tých diaľnicách za 90 centov. Ešte raz? Že tak potom dobre robia, keď to nechávajú za 90 centov. Len oni robia inú vec, lebo tu máte 350 kW, ja vám ukážem čo, či necháme tú hodinu 25 a hodinu 2, len tu je ten problém, toto. Oni na tej diaľnici majú k tej 350 kW rezervovaného výkonu.
350 kW rezervovaného výkonu, ktoré na tej diaľnici potrebujete, stojí na Slovensku od 5,50 ZSD po 7,50 VSD. Čiže keď bereme nejaký akože priemer 6 eur kW, tak 350 krát 6, niekto, a krát 12. Hej, a to je, Lenka daj, ty máš kalkulačku. Nech dáme plus 1500. Čiže 350 krát 6 krát 12 plus 1500. 25 200. A teraz ťuknem. A OK, akože, hej, v tých rokoch, keď sa to bude zvyšovať, 25 200 som dal. Dobre, hej. Čiže teraz, keď to kúpia takto, tak pri hodine 20 sú niekde, ale oni dosiahnu tak 0,7. 0,7 ešte není breakpoint. 0,5. 0,5 je už taký dosť zlý breakpoint. Hej. Čiže keď majú pol hodinu denne, tak sú proste akože hajzli, lebo tá nabíjačka nevydrží toľko, čo tu sa im tvári to červené ako keby náklady. Pri tej diaľnici oni ešte okrem tých 1500 eur platia aj nejaký ďalší náklad na prenájom toho miesta a ďalšie veci, čiže sú ako keby ešte nad 25 200. Ak by sme tých 25 200 teraz zmenili, že vy teraz máte vlastné parkovisko, vlastnú rezervovanú kapacitu, viete si tomu dať a vrátime to späť na tých 1500, tak pri rovnakej sme v zelených číslach. Čiže ako to robí akože obrovský rozdiel. To robí presne rozdiel to, že mi to vytvorilo tú stratu a mal som tú stratu nad tou nabíjačkou a nijak. A na to, že za pol hodinu denne pri predajnej 90 centov, čiže teraz ja tú predajnú ešte znížim na 50 a stále som ešte v zisku. Čiže stále proste môžem, že ako nále som schopný na 350-ke ponúknuť predajnú cenu 50 centov za kWh, čo je proste akože na Slovensku nevídané a som schopný tam dostať aspoň ľudí na pol hodinu denne a mám to na svojej elektrickej prípojke, tak som schopný mať tú nabíjačku v dĺžke jej životnosti reálne ako keby späť ten náklad. Ale nemôže mať ročný prevádzkový náklad 1500, tiež platím za rezervovanú kapacitu. No keď kto ho má, tak neplatí. Máme tu letisko v Bratislave, ktoré má 4 MW, máme tu Aupark, ktorý má 10 MW, máme tu ako keby veľa firiem, ktoré tu 350 kW proste akože majú. Hej? Čiže akože áno, tam ide presne to si dopočať ten svoj, že koľko mám za to, že tam musí mať veľa firiem, ale sú to hlavne akože rôzne výrobné firmy, priemyselné firmy, logistické centra, parky, proste a teda, ktoré majú tú kapacitu, lebo ju musia mať kvôli tomu, že raz za čas tam sa niečo deje, hej, tak proste musia ju mať a vôbec ju ako keby nie je potrebné dvíhať kvôli tým nabíjacím staniciam. Sú to veľké biznisové budovy ako táto má 600 kW rezervovanú kapacitu, tu nejdete nad 150 nikdy. 600 majú, hej, čiže proste musia mať, lebo proste keď sa tu pustia všetky klímy náhodou naraz, proste im vyšla tá súčasnosť taká, že proste ju musia mať, lebo áno, stane sa raz za rok stav, že začne všetko svietiť slnko a ľudia začnú chladiť a proste výťahy začnú ísť a ja neviem, čo sa stane a vtedy by akože išli hore, tak oni musia mať, hej, čiže oni si platia 600 kW rezervované kapacity a majú ako keby priemerné špičky, teda dole vidíte na tej obrazovke, čo je pri výťahoch, tak siahajú na 150-200. To špičkovo, hej, čiže oni tu úplne v pohode majú na 2-300 miesto, hej, ktoré tu proste môžu dať, 2-300, trafačka je za budovou, čiže 10 metrov kabla proste k nejakej 300, môžu susadiť 300 a keď na ňu dostanú za 50 centov pol hodinky denne niekoho, čo ale zase je otázne, že či práve v tomto mieste tu dostanú ľudí na pol hodinku denne. Či to si každý musí vypočítať, hej, že či som na dobrom mieste, či mám dobrú RKčku a tak ďalej, ale akože ideme tým smerom, alebo všetkým odporúčame ísť tým smerom, ktoré proste si nájdu, že je pre nich to rentabilné a výhodné a vhodné. Čiže akože nie pre každého je vhodná 300. Tu by im napríklad úplne v pohode mali, a čo sme ako keby teraz dali z toho plánu obnovy, čo bude teraz pre podnikateľské subjekty ten grant, tak myslím, že 120 alebo 150 je tu proste navrhnutá. Čiže presne dať tú 150 predajnej cene za 35 centov a krásne sa im to ako keby vráti. Hej, dostanú celú tú 150 zaplatenú z grantu, čiže nebudú mať ako keby žiadne vstupné náklady na tú 150, žiadnu RKčku neplatia na tú 150, dajú to za 35 centov, čiže im verím, že tu bude chodiť nabíjať veľa ľudí, lebo vidím stále taxikárov nabíjať na rôznych zase drive nabíjačkách, proste kade tade, proste to sú 50 alebo 100, kde platia o mnoho viac ako tých 35%, majú menší výkon. Hej. Čiže za 30% im tu bude 100% chodiť viac ako pol hodinu ľudí denne. A pre tú budovu to proste môže naozaj znamenať akože v tých 10 rokoch akože veľmi pekný príjem. Čiže potom chápem, že sú aj podniky, ktoré proste chcú 350 a nemajú na tú RKčku, ale potrebujú ju, tak proste ako keby niečo ich to stojí, ale práve s takouto kalkulačkou si teda vedia napočítať, teda, že čo ich to bude stať
koľko ich to vyjde, koľko potrebujú tam naozaj poskytnúť toho nabíjania aj verejného, ak chcú byť na nule, aspoň aj k tomu nastaviť kompletnú možno nejakú svoju marketingovú stratégiu a teda, lebo pre niekoho to je len také, že to potrebuje, lebo to potrebuje a bere, že to je jeho náklad. Akože chápem, ale ako keby veľa ľudí pozerá na tú e-mobilitu, alebo sa snažíme hlavne otvárať oči tým, ktorí tam pozerajú, že to nerobia len preto, že to potrebujú. Tí, ktorí to potrebujú, tak tu ani neprídu, tí to potrebujú. Čiže tak tí to len objednajú, hej, že tí to proste akože potrebujú, nájdu najnižšiu cenu, proste objednajú, musia. Ale potom je veľa takých, ktorí to nepotrebujú, ktorí nad tým uvažujú, ale nechcú, aby to bola pre nich nákladová položka. Že keď to má byť benefit pre toho zamestnanca, tak kúpim ju, OK, ale chcem, aby sa mi v 5 rokoch vrátila. Nepotrebujem na to robiť zisk, nič proste, ale nechcem vidieť po 5 rokoch, že som v strate 50 000 eur, hej, že proste niekde. Akože a pre nich je hlavne táto kalkulačka, aby naozaj si vedeli nájsť ten svoj breakpoint a to, akú nabíjačku si dať, aby na tom mali najmenšie tie náklady a aby na tom proste buď maximalizovali zisk, lebo samozrejme, že sú aj spoločnosti, s ktorými sa bavíme, ktoré proste prichádzajú, že pre nich to nedáva zmysel pre nejakú podporu pre zamestnancov alebo podporu primárneho biznisu. Proste majú pekné parkovacie miesto a chcú zarábať. Hej, tak je ten krásny príklad, ten letisko Bratislava. Im nejde o tých, ktorí tam budú chodiť na to letisko. Oni majú rezervované kapacity 30 MW, spotrebovajú z toho 0,5 MW, ale majú jej tam proste kopu, lebo to proste musia mať asi, keby tam začali, ja neviem, kúriť tie plochy letiace alebo proste niečo, alebo len to platia, lebo proste to môžu platiť, nie je to ich vrecka, takže majú obrovskú kapacitu a vedia tam dať kľudne tých 350, že 10. Bez toho, aby sa im zvýšili ako keby náklady. Majú veľmi dobrú polohu, to letisko Bratislava, hej, že proste sú tak, že od diaľnice proste chvíľku, tam naozaj človek, ktorý buď vyráža na nejaký trip z Bratislavy, alebo proste prichádza, alebo proste aj ľudia, ktorí prechádzajú cez Bratislavu, akože to letisko je pre nich nie ďaleká zastávka. A to letisko, keď si povie, že OK, bude mať pol hodinu pri cene 60 centov na 350, tak to má stovky tisíc eur na jednej nabíjačke. Dám ich tam 5 a je to proste akože príjem, ktorý proste je väčší ako možno, že celý zbytok parkingu, ktorý tam prevádzkujú, alebo ako keby môžu prestať lietať, presne, že zistia, že ten nákladová položka zrazu pre nich není nabíjanie, ale to lietanie, že sa minuli sa segmentu. Ale potrebujeme pre našich vládnych predstaviteľov mať to letisko, na ktorom môžu lietať do Bratislavy, z Bratislavy do Košic, tak asi neprestanú lietať, ale teda minimálne môžu ponúknuť aj to nabíjanie k tomu. Dobre, čiže toto bola táto kalkulačka, čiže tu naozaj si môžete kľudne klikať, pozerať. Ja som len chcel ukázať presne ten rozdiel, čiže keď sme, ešte možno ten posledný, že keď sme... Môžem ešte spýtať, ten ročný prevádzkový náklad, tam už figurujú aj poplatky voči vám? No, tie sú z tej tabuľke zahrnuté samostatne ako 10% z predajnej energie. Čiže tie tam sú napevno ako keby dané, čiže tie uvidíte v nákladoch. Čiže v tom prevádzkovom náklade je naozaj len revízie, výmena filtrov proste a veci okolo toho. Čiže počítame s tým, že štandardný poplatok za H-Volt portál je 10% z koncovej ceny energie, ktorý proste keby ide zatiaľ za platformu. Aj toto sa chystáme zmeniť teraz pri zmene tejto platformy, že chceme ísť alebo dať možnosť ísť do fixného poplatku, aby to bolo, že buď 10% alebo 3 až 5 eur fixne mesačne za nabíjací bod. Lebo akože ono to vyzerá pekne, všetci proste u nás za firme sú takí, že nechajme 10%, veď to v budúcnosti bude tvoriť veľa peňazí. Ja neverím tomu, že niekto v budúcnosti bude ochotný platiť 10% z tých veľa peňazí, hej, že tá konkurencia sa to proste ako keby do toho zatlačí. Čiže teraz je pre veľa firiem priaznivých tých 10%, lebo proste vedia, že keď sa tam nikto nenabíja, tak nám nič neplatia. Ale ako náhle proste už máme firmy, kde sa to naozaj to nabíjanie užije, tak už sa proste pozerajú, že OK, tak my tu proste 5 000 eur pre nabíjanie na našich staniciach, vy si 500 eur beriete, hej, že už je to proste veľa pre nás, hej, už sa proste pozerajú niekde inde, čiže chceme teda pridať aj ten nový pricing model, že teda to nebude na percentá, ale bude to na nejaký fix, čiže pri takejto nabíjačke by ste mali fix 7 eur mesačne za kompletne celé služby portálu a tým pádom je to ešte o mnoho lepšie ako to, čo tam ako keby je napočítané. Čiže tých 1500 je naozaj tá správa, to sú naozaj tie elektrické revízie, to je naozaj nejaký proste nájom, nejaké prefarbenie miesta proste a ďalšie veci, ktoré ako keby sú s tou nabíjačkou spojené, nejaký mimozáručný servis, proste čokoľvek, hej. Čiže v tom sú. Tá cena sa vždy líši, keď si hore dáte inú nabíjačku, tak vám tú cenu prepočíta, keď dáte na to tlačítko navrhnúť hodnoty, tak ono tie hodnoty všetky navrhne tak, ako proste si my myslíme, že sú. Sú veľmi konzervatívne navrhnuté, ale proste môžete si ako keby akokoľvek v tej kalkulačke proste pomeniť, aby ste im verili. Ceny, čo to nahadzuje, už sú
Ceny momentálne sú tak, že vám ide o 90% z predanej ceny, 10%. Ceny nabíjacích staníc, hej? Sú tak, že sú veľmi konzervatívne, čiže sú nadhodené. Čiže určite to je lepšie. No určite, no stále, keď budete chcieť postaviť nabíjačku niekde proste, kde kilometr okolo nie je žiadne trafo ani nič, no tak akože je to tak, aby tie ceny pokryli 95% prípadov. Že stále tam je nejaká mapka, že proste veľa prípadov bude o mnoho lacnejších, ale minimum prípadov bude drahšie ako toto. Hej, že tam, kde by to malo byť drahšie ako toto, tak rovno poviem, že ani neodporúčam tú nabíjačku montovať, lebo to je tak zbytočné, hej, že sa to tam neoplatí. Čiže určite väčšinu toho trhu tie ceny proste pokryjú. A aj tie najpomalšie ACčka budete robiť od watt savingu? Určite aj naše, akože ACčky proste sú také, že watt saving, my ani DCčka nechceme robiť len watt saving. Keď si povedete, že ste Legrand, my sme výhradný distribútor Legrandu Slovensko-Česko. Ekotapu. Proste sú firmy, ktoré si povedali, že Legrand, lebo majú Legrand nakreslený, chcú Legrand, dáme Legrand. Nie je problém, a dáme im tú cenu aj Star Chargeru, aj toho watt savingu, aj ABBčka, aj Alpitroniku. To sú ako keby DCčkoví poskytovatelia, ktorí ako keby sú na tom trhu relevantný, s ktorým ako keby hardverom by sme sa nehambili vám ho dať, lebo proste vieme, že sa nepokazí zajtra. Čiže je to nejaký set 5 značiek, len naozaj ten set je taký, že nejaký benchmark, že keď niečo stojí vo watt savingu 10 000, tak v Alpitroniku to stojí 70. A tí ostatní sú niekde medzi tým. Že ten rozptyl ceny je akože obrovský násobok, čiže keď niečo stojí 40, tak to reálne stojí niekde inde 7-krát toľko. Hej. Čiže ako keby tie ceny sa tam naozaj vedia ako keby veľmi líšiť. Je na každom, čo si proste povie, hej, že či chce ísť do toho alebo do toho. Odporúčame pre tých, ktorí naozaj to chcú mať rentabilné a nie sú tlačení niekde z materskej spoločnosti, ktorá im hovorí, že len Legrand, tak odporúčame proste ísť práve do toho watt savingu aktuálne alebo do toho Star Chargeru. Star Charge je braný tak, že je to kvázi už európska firma, aj keď to je čínska firma, lebo polovicu kúpil Schneider. Čiže už je to také, že to pod Schneiderom, čiže ktorí sú takí väčší a chcú mať ten servis zabezpečený aj nejakým proste akože európskou entitou, tak berú ten Star Charge, čiže je to momentálne takéto najlacnejšie. Čím aj Shell Recharge robí s tým? Môže byť. Akože aj Alpitronic dosť robia, aj to ABBčko dosť robia, aj ten Legrand akože je dosť akože v tej Európe ako keby používaný. Len sa to proste stále berie tak, že keď títo veľkí niečo nakupujú, takže kto vôbec to je schopný dodať. Hej, a tak či tak, všetky tie čreva sú z Číny. Akože žiaden power modul sa nevyrába v Európe. Hej, že to proste sú takí klienti, ktorí nám chodia, no ale my nemôžeme kúpiť nič čínske. Ale tak potom nevieme nič predať. že proste bohužiaľ s Čínou netreba bojovať. Hej, akože v tomto, keď chceme tu proste bojovať, akože áno, môžeme mať nabíjacú stanicu, ktorá proste je európska, stojí 3-krát toľko čo čínska, ale 95% z nej je vyrobené v Číne. Len to proste niekto dovezie, tu to proste poskladá, dá na to ako keby nálepku, že made in Europe, ale ona je tak čínska. My nemáme proste v Európe žiadnu výrobňu power modulov. To sú ako keby tie najpodstatnejšie veci tej stanici, lebo to inak to iba plech, že akože plech môžeme vyrobiť na Slovensku, ale to nemá zmysel, lebo všetky tie power moduly a komunikačné moduly, ktoré sú proste v nej, nie je v Európe reálny výrobca, ktorý by ako keby vedel robiť reálne množstva. Akože sú takí malí, ktorí vyrobia si tam 4, tam 8, tam 10, hej, ale ako keby nič relevantné v Európe proste bohužiaľ nie je a všetci výrobcovia, ktorí sú aj ABBčko, tak kupuje power moduly z Číny. Hej. Legrand to isté, všetci, hej, že to je proste tak to je, hej, a že proste buď si budeme predtým zatvárať oči a hovoriť, tak ja radšej kúpim európsku nabíjačku 4-krát drahšiu. Ako môžete, tu si zvyšte cenu a ono je to OK, my vám dodáme radi aj tu. Ja stále tak hovorím, že máme maržu zhruba percentuálne rovnakú a proste lepšia marža zo 100 000-ovej nabíjačky, niekoľko percentná ako 10 000-ovej nabíjačky, čiže pre nás dobre, ale akože chceme ukázať aj tú možnosť, kedy to proste vie byť rentabilné. Hej? Čiže nehovoríme, že je blbosť si kúpiť tú 100 000-ovú, lebo niekedy to dáva zmysel pre toho klienta, lebo proste tá 10 000-ová by mu neprešla v tej materskej spoločnosti čokoľvek, lebo je to čínske niečo, proste má budget na tú 100 000-ovú, jasné, veľmi radi, hej, nebudeme hovoriť, že sú blázni, lebo si kúpia dráhu, keď nemusia. Proste aj tie drahé kvôli tomu máme v tej ponuke, lebo naozaj si tých svojich zákazníkov vedia nájsť a proste vedia tej e-mobilite pomôcť. A aj tá dráha vie byť, ak má dobré určenie, dobré miesto a dobré použitie a nie zbytočne RKčku a tak ďalej, tak aj tá drahšia proste vie byť úplne v pohode, ako keby rentabilná. Čiže nejde ani tak o tom capexe, ako o tom opexe, čiže o tých mesačných nákladoch na tú RKčku a ďalších vecí. Dobre, kde som, Miško? Čiže to som prešiel toto.
No a tu máme už také jeden z tých posledných slajdov, teda, že čo ďalej. Že keď sme už došli k tomu, že OK, sme schopní tú nabíjačku prevádzkovať tak, aby nás nič nestalo, alebo teda veríme, že ju proste oprevádzkujeme nejak tak, aby to nebol ten náklad, tak ako dosiahnuť viac. Hej? Čiže potom je presne to, ako som hovoril, že buď primárny zisk z nabíjania, čiže som ako to letisko, ktoré proste nejde im nič o nich, len proste zúročí tú investíciu, zúročí tie svoje trafostanice, zúročí to svoje miesto. No tak sa hrám s cenou a proste dosahujem, maximalizujem primárny zisk z toho nabíjania, lebo je mi jedno, kto mi tam zastaví, je mi jedno, že čo proste sa deje, hrám sa s tou cenou tak, aby som dosiahol ten primárny zisk z nabíjania. Druhá vec je ale podpora z toho svojho primárneho biznisu, že čo dosiahnem, že tam tú nabíjačku mám. Príde mi viac ľudí, ja sa stále dookola, keď som bol ešte, ako sme chodili po všetkých tých Lidloch, Billach, Kauflandoch a neviem koho, a tam všetci proste mi hovorili, a my nechceme nič s nabíjačkami, my chceme prenajať tie miesta, ale niekomu sa o to bude starať, nám to je úplne jedno, nech si to robí kto chce. My predávame rožky. Jasné, akože chápem, že predávate rožky, dobre ich máte, pochválil som im tie rožky, že vynikajúco, ale naozaj aj tie štúdie, ktoré proste sú v rámci toho sveta, proste hovoria, že tá služba toho nabíjania bude mať hodnotu veľkých miliard. Proste je to akože obrovská vec a bude veľmi, veľmi veľká. Vychádza neviem koľko to, ja som to aj počítal pred x rokmi, že koľko bude denná tržba, ale bolo to naozaj, že neviem, 2 miliardy v Európe, proste denná tržba za nabíjanie, hej, že proste akože velikánske čísla. A tam je to, že proste tí ľudia sú cenovo senzitívni. Stali sa to len tým, že proste ak máte parkovacie miesto, a prenajmete ho verejnému public CPO. Tak verejný public CPO na tom mieste bude robiť ten riadok číslo 1. Bude chcieť dosiahnuť na tom mieste, ktoré si od vás prenajal za 10 eur, 50 eur, 100 eur, bude chcieť dosiahnuť maximálny zisk. To je rozumné, čo by tam iné robil, hej? Že jemu nejde o vaše rožky, proste jemu ide o to tam dosiahnuť maximálny zisk. Ale toto je vo veľkom rozpore s tým, prečo ten majiteľ toho parkovacieho miesta to parkovacie miesto vystaval. Lebo ho nevystaval preto, aby sa na ňom dosahoval zisk z parkovania. Lebo ja som ešte nevidel takéhoto prevádzkovateľa, že nemocnica Ružinov, dávam vždy taký príklad, nemocnica Ružinov proste prenajala svoj parking dole, neviem, kto poznáte, nepoznáte, ale mala parking. A vždy platí. A proste prenajala ho. A prenajala ho za 1000 eur mesačne. A nestará sa na cenotvorbu, nestará sa na nič. A teraz tam všetci, ktorí tam proste chodia, akože nemalé peniaze tam proste zaplatia. Ale tej nemocnici Ružinov to je jedno. Keď do nej prídete, tak tam nemôžete ísť do inej. Proste ako inde vás nepríjmu, musíte ísť tam. Čiže proste keď chcete, musíte ísť tam, musíte ten parking zaplatiť a proste je to bohužiaľ smola. Tak akože OK, takýto keď ponúknú to svoje parkovacie miesto, aby tam na ňom zarábal niekto iný, tak fajn, tá nemocnica Ružinov má aspoň 1000 eur istých proste mesačne, nemusí sa o to parkovacie miesto starať a má z toho niečo a vie, že im tí pacienti neodídu kvôli tomu. Aj keby odišli, budú len radi, hej, že proste to je pre nich win-win situácia. Keď si berieme ale akéhokoľvek iného podnikateľa, či už vybudoval svoje parkovacie miesta pre svojich zamestnancov, pre svojich klientov, pre svojich partnerov, proste pre svojich, berem v tejto oblasti aj mesta a obce, čiže pre svojich rezidentov, pre svojich turistov, proste pre niekoho vybudoval to parkovacie miesto a pre niekoho to parkovacie miesto prevádzkuje, tak ten nechce, aby tí ľudia na to parkovacie miesto prestali chodiť preto, lebo na tom parkovacom mieste je služba nabíjania drahá. On nechce prísť do tých svojich zamestnancov, on chce tých zamestnancov lákať. Ale keď ich bude lákať, že OK, ja tu mám dole parádne nabíjačky, jedno od koho, nejakého public CPO, a ten public CPO uvidí v čase, že on má super investíciu, on platí 10 eur mesačne za parking pred nejakou biznis budovou, ale zrazu tam je veľa ľudí, ktorí tam nabíja, tak zvýši cenu. Nemá zmysel mu znižovať cenu. Mám tam tých ľudí, on tam chytil tých ľudí, ten majiteľ tej budovy mu tam dotiahol tú klientelu, a on platí tomu majiteľovi 10 eur mesačne za ten parking. A ten majiteľ mu tam dotiahol zamestnancov, ktorí majú elektrické vozidla, klientov, partnerov, niečo. On nemá, aby proste urobil to, že zniží tú cenu. On má istú klientelu. On bude cenu zvyšovať, aby dosiahol ten prvý riadok. Čiže proste on bude cenu zvyšovať, aby dosiahol primárny zisk z nabíjania maximálny. On nepotrebuje 100% klientov tej budovy. On nepotrebuje 100% zamestnancov tej budovy. On potrebuje pár na tú utilizáciu svojich nabíjačiek, aby proste zarobil. Ale toto vie urobiť obrovskú škodu pre toho majiteľa toho biznisu. Lebo proste ten majiteľ toho biznisu zrazu nebude môcť lákať tých 100% zamestnancov k sebe do roboty, lebo nabíjanie tam bude drahé.
Tí ľudia zrazu prestanú kúpovať rožky u neho, oni pôjdu kúpovať rožky inde, lebo keď idem kúpiť niekde rožky a miniem v obchode 10-20, ja teraz miniam stále 50 eur, už je to strašné, ale proste idem niekde kúpiť tie rožky, zaplatím a ma teraz to nabíjanie bude stať pred jedným obchodom 20 eur a pred druhým, že 50, kde pôjdem? Tam, kde ma stojí 20. Ale áno, nájdú sa aj niektorí tí, ktorí budú chodiť tam, kde stojí 50. Čiže ten, ktorý tam to ponúka za 50, to nezníži. Lebo proste jemu stačí tých pár ľudí denne, ktorí mu ako keby zaplatia tých 50 eur za to nabíjanie. Ale práve obchod, keď bude chcieť do toho obchodu dostať viac ľudí a posilniť si ten primárny biznis, proste aby chodili k nemu nakupovať rožky, aby chodili k nemu na obed, aby chodili k nemu bývať, aby chodili k nemu proste niečo robiť, tak bude musieť vedieť to nabíjanie poskytnúť tak, že nerobí primárny zisk z nabíjania, že stále tá nabíjačka sa zaplatí, aj keď nejaký malý zisk proste vytvorí, ale hlavne čo tak podporí ten primárny biznis. A potom ako keby nejaký vývoj tej stratégie v čase, čiže aj nejaký brand building a proste ako keby ďalšie veci, ktoré ako keby k tomu sú potrebné, tak proste budú určite potrebné. A toto vlastne sa treba na to nejakým spôsobom vždy zamerať, že čo z toho svojho miesta spraviť viem. Tu máme ešte posledné príklady, aby bolo jasné teda, že za tých pár rokov, za ktorých sa nám tu darí na tom Slovensku a teraz už aj v zahraničí pôsobiť, tak sme nejakým spôsobom presvedčili už aj väčšie mená na to, aby takúto ideológiu zobrali, aby si teda nepustili na to svoje parkovacie miesto toho verejného CPO a neponúkli ho len za 10 eur proste niekomu inému, aby pochopili, že ponúkať službu nabíjania nie je finančne náročné, nie je administratívne náročné a je udržateľné, ak sa na to pozerá správnym uhľom pohľadu. Mám dobrý čas? Či? Plus, minus? Ak teda niekto ešte v rámci diskusie by sa niečo chcel spýtať, predebatovať. Alebo kľudne aj potom Prípad nabíjačiek, ste hovorili, že už máte vlastné kartičky, my teda máme kartičky z ISA, z ČSOB. Vtedy ste ešte kartičky nemali, máte niekde zverejnené tie ceny? Na MyAgeWall vidíte všetky nabíjačky, ktoré sa viete nabíjať s cenami, ktoré tam sú. Čiže normálne MyAgeWall. Akože keď si vypýtajte kľudne od nás, keď by ste chceli, akože ktorý prevádzkovateľ, ktoré tie ceny, akože oni tam nie je ich. My teraz sa snažíme našich kolegov teda smerovať na zase nabíjačky, to je najlacnejšie, ale niekedy nemáte na výber Greenway, čo Greenway, keď nabijete zase je strašne drahý. Vás som pochopila, že by ma to stálo toľko, koľko stojí v podstate Greenway klienta, možno trošku viacej. Menej, keď ste ten proste neregistrovaný. Čiže máme tam, neviem, 8% cenu nižšiu ako neregistrovaný klient z Greenway. Ako náhle sa už zaregistrujete, tak sme asi o 3% vyššiu a keď si platíte nejaký ten poplatok, tak sme akože viac vyšší, ale nezaplatíte ten poplatok, čiže akože, ale sú tam akože tie rozdiely ako keby nie veľké. A máte v tej jednej kartičke ako keby rovnaké ceny, teda nie len Greenway, zase je tam OMV, Slovnaft, Shell, neviem, čo tam všetko máme akože. Bola by to taká väčšia voľnosť pre kolegov, ako teraz, že ich... Väčšia voľnosť a hlavne potom data v jednom systéme. Hej, že nespájate proste veľa tých dát proste dokopy, máte to proste v jednom systéme. A dalo by sa, že keby si niekto chcel vybrať, že zostáva na zase a čas by sme dali ten AgeVault? Môžete, no len máte potom tie dáta. Ako tam ide len o dáta. Ale dáta nás spracovate vy, faktúry, všetko. No nie, ale akože toto ZSE. Že akože keď niekomu necháte tú voľnosť, že mať kartičku ZSE, tak tam vám bude chodiť faktúra od ZSE, musíte si ako keby nejak párovať a tak ďalej. Keď vám toto nevadí, tak... Ale tú službu nám poskytujete vy nám párujete všetky faktúry a to chodí potom. No od ZSE nie. My vám posielame zase faktúry a dávate nám to niekto dokopy. Fakt? Platíme za to. Mám pocit, že sme to tak nastavili. Ja mám pocit, že nie, ale akože... Sa môžem spýtať, ako ďaleko je... Ale môžeme, ako není problém, ale plán to nerobíme. Takže... ZSE faktúry vaše dostávame od vás. Áno, a vy nám ich konvertujete do takého systému, tak ako my to potrebujeme, aby sme to vedeli nalievať. Fakt? Super, to som nevedel, vynikajúco. Vynikajúco. V akom štádiu je dnes možnosť, aby auto sa identifikovalo už len tým, že zapojím kábel domov? Pri DCčkách všetky to ponúkajú. Každá DCčka ponúka vyčítanie, ale pardon, tam sú dve veci. Akože je to také, že je tam jedna vec, že plug and charge a potom druhá sa volá, že... neviem, jak sa volá druhá, ale jedna je, že sa proste auto prihlási svojou MAC-adresou. Čiže auto má MAC-adresu... Identifikátor, viem si ho ja dnes u vás zadefinovať do systému? Ono má
rovnaký tvar ako RFID karta. My nevieme, čo sa nám prihlásilo do systému. Čiže auto sa hlási rovnakými 16 znakmi ako RFID karta. Úplne rovnako. A nabíjacia stanica, keď je nastavená, alebo nabíjacia stanica buď posiela jedno alebo druhé. Čiže to si musíte bohužiaľ nastaviť vo väčšine v alebo hneď po pripojení autorizuje tou kvázi kartičkou toho auta, dá sa povedať. Čiže keď ako keby nastavíte tú svoju nabíjaciu stanicu tak, že má to tak napríklad, čo to je, BMW v Trnave, oni to tak majú, hej? Že vlastne oni majú nastavené vlastne v tej stanici, oni tam majú nejakú 180-ku od nás a majú presne nastavené to, že tie auta, ktoré tam oni nabíjajú, tak oni tam ako keby, ani to ako keby neautorizujú, oni len ako keby v reportoch pozerajú, že ktoré auto sa koľko nabilo. Hej? A majú na tej stanici nastavené to, že keď sa pripojíte, tak to auto automaticky pošle ten svoj kód ku nám. My nevieme, že to je auto, my vieme len, že nejaká autorizácia kartičky je nastavené teda to, aby sa prijala akákoľvek kartička, čiže ona sa príjme, dá sa do reportu, do logu a potom oni ako keby vidia v čase, že tento užívateľ sa takto pripojil. Dá sa to normálne aj autorizovať, že sa proste povie, že tento kód je braný, tento kód není braný a teda, ale proste bohužiaľ je to momentálne pri väčšine staníc, myslím, že dokonca pri všetkých, a nie, myslím, že StarCharge mal tú možnosť, že mať aj. Čiže StarCharge to podľa mňa posiela tak, že oni pošlú vždy kód auta, ale keď sa užívateľ, a keď my povieme, že nie, nepoznáme, tak má užívateľ sa môže ešte prihlásiť. Ale viem, že ABB a Legrand to mali buď tak, že buď tak, alebo tak. Čiže proste, keď ste nastavili, že to prihlásenie autom, pripojíte auto, my povieme, že nepoznáme, tak už ako keby neumožníme priložiť, tá stanica neumožní priložiť kartičku. Čiže to väčšinou, akože, keďže to nejak nepoužíva asi veľa ľudí alebo niečo, tak nie je na tých výrobcoch akože nejak toho softvéru tlačené. Systému sa dá zadať v menu vodiča aj RFID, aj číslo auta. Máte neobmedzený počet kartičiek kvázi k vozidlu. Čiže k jednému vozidlu, ktoré si vytvoríte vo flíte si vytvoríte vozidlo, k tomu vozidlu môžete dať ako keby viac vodičov a k tomu môžete dať ako keby dať viac RFID kartičiek. A jednu z tých RFID kartičiek, keď dáte to auto, tak proste keď sa zachytí ten systém, tak to spáruje s tým autom a proste to spustí. Čiže môžete mať normálne, že kartičku a auto, na DCčke pripojíte auto, autorizuje sa auto k tomu autu a prídete na nejakú ACčku, tam pripojíte kartičku a na portáli to spojí k tomu istému autu, to nabíjanie. Podporovali by to, keby to na tých staniciach nastavili. Ale majú nastavené, keďže používajú tie ABBčka tak ďalej, tak majú nastavené, že posielajú len RFID kartu. Aj potom ako keby toto je ten prvý, to je akože ešte pri tom protokole OCPP 1.6 je táto možnosť. Pri tom protokole 2.0.1.2.1 a tých vyšších protokoloch je už možnosť výmeny privátnych a verejných certifikátov. Čiže proste vy si ako keby u nás na portáli spojíte sa so svojím autom, tam sa spoja primárne verejné a cudzie kľúče a proste to keby celé zabezpečené, ale do 2.0 jednotky nemá stanice prepnuté, pokiaľ viem, nikto ešte momentálne, lebo je proste malá podpora na portáloch, čiže proste my sme defaultne prepnutí do 1.6, takže v 1.6 tom protokole ako keby nie sú tieto možnosti certifikátov. V 2.0 jednotke, keďže už sú, tak tam už ako keby nebude ten problém, že buď alebo, lebo to potom už ako keby nevyzerá ako RFID kartička. Ja vtedy už presne viem, ktoré auto s akým privátnym certifikátom sa mi hlási, viem overiť tento certifikát, dokonca ako keby on sa potom už správa to auto, že má tú vlastné IDčko ako občiansky. Čiže ako keby viete to auto už presne spojiť s osobou, že už to není len nejaká adresa, ktorá je neznáma, už je to keby certifikát, ktorý je vydaný nejaké ako keby osobe pre nejaké auto a viete tam potom riešiť už rôzne škody a niečo, proste akože to už je dohľadateľné. Keď teraz prídete aj za políciou alebo za kýmkoľvek, že sa mi tu prihlásilo týchto 12 znakov, tak neexistuje databáza, ktorá by proste povedala, že koho auto to bolo. Že on keď ako keby urobí falošný profil na H-Volte, aj by sa prihlásil autom, a potom by rozbil nabíjačku, tak by sme ako keby ho nevedeli nejak vypatrať. Už pri tej potom možnosti cez tú 2.0 jednotku, tak tam už ten privátny certifikát ukrýva vinko auta a všetko ako keby ďalšie, čiže ako keby tam už keď sa to auto pripojí cez to, tak bude ako keby plnohodnotne dohľadateľné, čo to za auto je. Takže tam verím, ako ja si myslím takých, ale bude to trvať ešte roky. Akože oni sú na tom tie veľké siete tak blbo, že oni majú veľa nabíjačiek starších, ktoré tú 2.0 jednotku nepodporuje. A väčšina backendov, ktorých sú, tak proste je tak, že prepnutelná. Že buď ju máte na 2.0 jednotke alebo na 1.6. Ale nevedia proste obidve a tak ďalej. Čiže akože myslím si, že tie siete do toho ešte nejdú, všetci proste o tej 2.0 jednotke hovoria, ale proste akože reálne do toho nikto nejde, lebo nikto sa ako keby na tú 2.0 jednotku neprepol. Akože u nás je... Ale staršie nabíjačky nebudú to podporovať, ne?
ja neviem dôvod, prečo by nemali. Akože keď sa im nebude chcieť, tak nie.